tak podľa mňa ten úvod bol vidno, že to je náš štvrtý zápas, ale od druhého polčasu sme začali agresívnejšie brániť, hlavne v tej štvrtej štvrtine a mali sme viac tých otvorených pozícií, hlavne proti útokov a potom nám padli aj strely, čiže to podľa mňa nám vyhral zápas dneska. Zápas rozdielných polčasov, pretože naozaj v tom prvom sme sa ešte hľadali, bolo cítiť pol druhá týždňa bez stretnutia, super. Podstatne v kompletnejšej zostave ako naše družstvo. No presne tak, lebo mali týždeň a pol sme nemali zápas a predsa len keď hráme na tréningu 5-5, nie je to také zápasové tempo ako tu na... Tu sa to ukázalo v prvom polčase a v druhom polčase sme ukázali, že vieme hrať ten basketbal. Praha je superom asi z iného súdka, nie asi, ale určite. Tak určite, zajtra musíme zachytiť ten úvod zápasu, lebo proti takému superovi ako je Praha by sa to ťažko doháňalo späť, že budeme musieť hrať od začiatku na 100%, aby sme dokázali na konci zápasu zvíťaziť.